Čau ľudia, toto video bude z Bravo Starsu. Dneska som si tu pre vás pripravil, že dneska budeme dávať na level 15 Jessinu a možno aj Brucka stihneme, uvidíme. A každopádne, ak sa vám tieto videjka páčia, tak nezabudni dať like, odber a budem veľmi rád. No ja nič, ja nebudem vobkecávať a myslím si, že môžeme ísť na prvú hru. Bude to Solo Showdown. Ak viete, môj kanál sa volá inak, Max Play, máte na ňom odkaz. A mám tam 40 odberov, neviem samo, poviem vám ten príbeh. Ja som si dal včera večer meno Max Play. Prišlo mi tam zrazu, že 42 odoberateľov. A večer o 22. som sa pozrel a zrazu 46 odberateľov. A ráno sa pozriem, 40 odberateľov. No práve nás zabili, výborne. A 40 odberateľov. Tak prosím vás, odber naspäť, tí čo nemajú mňa. Lebo včera som nemal času točiť, ale dneska mám veľa času točenia. Ak ste videli tú Pokémonovú rozbalovačku, tak dole mi môžete kliknúť na tej Pokémonovej rozbalovačke, čo som rozbaloval. Dneska som ju ráno natočil. A sám neviem, ako mi to dopadne zajtra, lebo dneska som natočil aj video short, kde ja som otváral balíček a tam zrazu niekoľko VMAXiek. Iba jedno večko, ale ináč rozmakané VMAXky. A ešte vám chcem povedať veľmi, veľmi, veľmi dobrú správu. Včera som natočil 3 hororovky za tvoj ICBC. A dopadlo to tak super, hej. Dobrý pocit som to mal. Jedna trofej. To je trápne. Tak iba jednu trofej. No a ak ste nevideli moju profilovku, ja už tu mám toto. No a moje minulé video, keď som mal tuto niekde, jej, ja som tu niekde bol, ešte som bol niekde tuto. Tak a dneska, a ešte mám 8-bita, tu ho mám trošku, som s tým bojoval, hej, ale docela dobrý, bol ma za chvíľ Big Box. Dostane telefon. Minus 3. A dostanem teraz 10, keď sa skováme. Idem preč. Brawlerov, jedného. Vypnutý. Yes! Idem preč. Sami sa tu pobíte, nie je to môj problém. Zlodej, zlodejský! Mi ukradol lekarničky! Šesť trofy, nie je taká hamba. No dobré. Tak ideme hrať Duo Showdownku, hej, ako tam sa to dá parádne pobiem. Ja sa za mnou preskol do medzinožia. Ja
No, poďme. Jej! Jej! Si dole, Jessina. Ča, ja. Otvoríme biznis! Duels. Si dáme Ukrajinec. Fakt skvelá voľba. Haló? Riko? Tak, a Mortis ide na... Gaz je najlepší. Ja neznášam. Keby bol Eggbit rýchly, bol by najlepší. Spektejky. Ja musím tú strieľačku niekam hodiť. Á, gratulujem. Ukrajincovi musíme akože. Dosť. Idem si dať silných, čiže tým pádom sám. Tento túru. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Zdravím, Rufy. Pozdravuje vás Gaz, Rufs a sám. Takže ahojte, všetci zdravá, zdravíme, ahoj.